Zdravím vás všetkých u tohto videa. Som tu po trošku dlhšej dobe. Dneska sme tu pri Minecraft Hardcore a keď môžete vidieť, ten výhľad za mnou je neskutočný. A idem pre drevo. Celkom dosť by ma, hej, ovca, osobný priestor. Celkom dosť by ma zaujímalo, koľko tu vydržím. Dúfam, že sa dostanem aspoň do druhého dňa. A to je asi tak všetko. Spravím si pickaxe. Kejva, čo ma tu nič neplánuje zabiť? Určite nie. Dneska to vidím tak. Postavať si nejakú kopku. Base to určite ešte dneska nevidím. A keď vidím tento spawn, tak ja fakt neviem, kde budem mať baseku. Pretože tuto to je fabulous. A nebude ľahké si tu hľadať úplne miesto pre barák. Nie, že by to tu bolo škaredé, ale práve že opačne. Sú nejaké irony niekde? Čo sa mi musela neste? Irony. Žiadny skeleton? Nevyzerá. Že to budú aspoň 3. Ale hej, musí byť viac. Kam som sa dostal? No tam sa mi musela fakt nechce už ísť. Hop, yes, irony. Dovidenia. Mr. Skeleton, ja tu nie som. A trebal by escape plán. Toho som nevidel. A mohlo to byť dobre rýchle. Jasne tie irony. No, asi irony sa nekonajú, pretože nechcem dostať headshot od skeletona. Idem pre jedlo, pretože tu behať s 3 srdiečkami nie je úplne ideálne. Medzi tým si spravím sekerku a idú sa loviť ovce. Tu je láva takto. Super. Už nemám šprint. Je painful. Bola sranda, keby umrem na to, že nemám hunger. Nebolo by to ideálne. No. Fú. Jak vidím, tak túto cave musím čo najrýchlejšie osvetliť. Pretože som dostal asi zastavu srdca. Aj keď to tak nevyzeralo z mojej reakcie. Budem aspoň rýchlosti trošku osvetliť. To mi malá ovca. Čo tam robíš? To by malo byť už v pohode, aby tam neskočil nejaký creeper znova. Pretože to by vôbec nebolo ideálne. Je úplne perfektné miesto. Si tu na pár nocí minimálne spraviť takto nejakú baseu. A tu je úplne takýto tunel. Tak tu budem musieť na niečo využiť. Ja počkám, nech sa mi vypečie mäso, potom sa ozvem a postavíme si nejakú prvú kopku lomeno baseku. OK, mohlo by sa to žipiec konečne. Pretože začína noc a ja tu nechcem pobehovať len tak. Ok, jedlo mám vypečené a ja sa tam idem v rýchlosti presťahovať. Nebude to žiaden zázrak, proste tu vykopem random dieru, do ktorej si zalezem. Dobre, malo by to byť v pohode. Dúfam. Spravím si posteľ. Trošku expandujúco... neviem, jak to mám nazvať. Túto baseku. Potrebujem čestku, na ktorú nemám drevo. Super. Takto sprúh som si aj nevšimol. Tak to je nice. Čestky hotové. Presuniem si v rýchlosti aj posteľ. Nikam. Pri zvere to asi úplne nechcem, že? Kotíku. Ne. Dík. A to video je také, že vyzerá hrozne narýchlo. Je, lebo to aj je narýchlo. Ja som proste chcel niečo, že konečne vydať podľa možností. Lebo môj kanál je aktuálne v umieracom štádiu. Bol by celkom zázrak,
keby ešte nebol úplne mŕtvý. Tam je úl dokonca. V diaľke. Dneska by som to už ukončil, som to dieli, úspešne sme prežili prvú noc, máme nejakú tú prvú bejsku, nejaké tie nástroje, ani moc nie. Budúce by som chcel preskúmať okolie, spraviť si určite lepší gír a niekedy by sme sa mohli vrhnúť aj na tieto kopce. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.